Ahojte, dúfam, že máte pekný deň. Vítam vás pri ďalšom videu jogy. Dnes to bude taká jemnejšia vinyasa, kde v pozíciách budeme zotrvávať trochu dlhšie, aby sme si tak vo svojom tele vytvorili teplo, vedomie a hlavne spojenie so sebou a so svojím dýchom. Budete potrebovať možno deku pod kolena, ale inak nič, len seba, dobrú náladu, takže pripravíme sa a začneme v pozícii dieťaťa. Kolena si otvor. Naširoko palce na nohách sa spoja, boky pošlem k pätám, môžem ostať na svojich predlaktiach, alebo ruky natiahnem vystreté smerom dopredu a opriem si čelo do podložky. Takže naozaj si zvolím tú variantu, ktorú dnes moje telo potrebuje. Môžem sa jemne pohybať vo svojich bokoch. Zhlboka sa nadýchnúť nosom. Cez ústa si dopraj plný výdych. Zopakuj hlboký nádych cez nos. Naplním svoje brucho vzduchom. A cez ústa uvoľňujúco vydýchnem. Poď ešte posledný, plný, dlhý nádych. A o čosi dlhší výdych. Spájam pery a doprajem si ešte pár nádychov a výdychov cez svoj nos. Môžeš vnímať boky, ako sa uvoľňujú smerom k tvojim pätám. Vnímaj svaly na nohách. Vnímaj svoj spodný chrbát. Vnímaj predĺženie a priestor, ktorý si vytváraš vo svojom tele s každým nádychom. A vnímaj o čosi väčšie uvoľnenie, ktoré prichádza s každým výdychom. Vnímaj svoju energiu, ktorú máš v tejto chvíli, ako sa cítiš fyzicky. Vnímaj to, ako sa cítiš v tejto pozícii. Pre niekoho môže byť náročná a pre niekoho naopak relaxačná. Čokoľvek a kedykoľvek môžeš upraviť dnes počas tvojej praxe. A s ďalším nádychom skús natiahnuť ruky o čosi viac dopredu, nech sú aktívne, čiže lakte sa odlepia od podložky, možno aj čelo. Dlhý výdych. Ešte jeden nádych. Cítim ten priestor a predĺženie. A výdych. Posledný nádych, natiahnem celé ruky, ramená, lopatky a výdych. S ďalším nádychom sa vyrolujem na všetky 4, upravím si dlane pod ramená, kolená pod boky, špičky zaflexujem do podložky. Vytlačím sa zo svojich rúk, ramien, hlava je v predĺžení a idem rozkrúžiť svoje telo. Najprv párkrát do jednej strany, veľmi jemne. Vnímam oporu v rukách, zapájam brúška prstov, tlačím do podložky, takisto aj prsty. 1, 2, 3 prsty na nohách tlačím do podložky. Plynule, prirodzene dýcham. Ideme párkrát opačne, zmením smer. Ramenami môžem prejsť na zápestia. Dobre, hlavou sa stále ťahám dopredu. Ramena ťahám od uší. Zastavím sa a ideme zahriať zápestie, iba tak poprekračujem. Jednu a druhú ruku na striedačku budem vytáčať prsty ku kolenám a späť. Keby ste cítili napätie alebo bolesť vo svojich zápestiach, stačí, keď pôjdete iba do strán, veľmi jemne, alebo to môžete kľudne aj vynechať. Stále široké prsty. Dobre, dokončím si a skús ostať tak, ak je to možné, že prsty nasmeruješ ku svojim kolenám. Mačací chrbát, s nádychom prehnem chrbát, pohľad vpred, uvoľním brucho a s výdychom od kostrče, stavec po stavci, vygulatím, brada ide dole, roztiahnem lopatky. Nádych, prehnem chrbát, pohľad vpred, výdych, vyhrbím. Nádych, prehnem chrbát, ramena ťahám dozadu. Výdych opäť od kostrče. Zrolujem.
Posledný nádych, prehnem chrbát. Výdych, vyhrbím a skúsim si podržať to vyhrbenie. Zatlačím ešte viac do svojich rúk, brada ide dole a skúsim sa nadýchnúť do vrchného chrbta, úplne do priestoru medzi lopatky. Predýcham to, výdych. Poď ešte jeden nádych, úplne až hore, vrchný chrbát, lopatky a výdych. Fajn, pomalinky vrátim na stred. Ruky pôjdu dopredu a môžeme si sadnúť na svoje pety. Ak je to možné, prsty si nechaj zaflexované v podĺžke. Prepletám si prsty, spojené dlane si opriem na svoju hrudnú kosť. Zhlboka sa nadýchnem do tohto miesta a s výdychom pošlom ruky dopredu. Vytočím dlane, vygulatím chrbát. A ako keby som išla padnúť dozadu, podsadím pánvu a stiahnem brucho ku chrbtici. Hlava ide dole. S nádychom vynášam ruky hore nad hlavu. Môžem prehnúť chrbát v takom záklone, pohľad hore, otvorím hrudník, otvorím svoje ramená a s výdychom vrátim späť do vyhrbenia. Ruky vpred, potiahnem sa za nimi čo najviac, široké lopatky. Nádych, ruky hore, otvorím hrudník, svoje srdce, otvorím ramená. Výdych, vyhrbím. Posledný nádych, ruky hore. Výdych. Vygulať, podsadená panva. Nádych, vynášam ruky hore, rozpletám prsty, pozícia kaktusu, otvorím lakte do stran, potiahnem ich až úplne dole, ako keby ku svojim bokom. Hrudník je otvorený. Nádych, predĺžim sa, ruky hore, potiahnem sa za nimi. Výdych, kaktus. Prejdem do záklonu. Posledný nádych, ruky hore. Výdych, kaktus. Uvoľním ruky do stran, vrátim sa späť na 4. Špičky zaflexujem do podložky a prejdem do psa dole hlavou. Rozkráčam si ho akýmkoľvek spôsobom, pokrčím jednu, druhú nohu. Možno aj obidve naraz. Natiahnem tú zadnú stranu nôh. Pevné ruky, široké prsty, akékoľvek pohyby. Povytáčaj sa cez boky. Uvoľni svoju hlavu. Ramena ťahám od uší, mať široký chrbát, široké lopatky. Nádych. A uvoľňujúci výdych. Pomaly krčím kolena, idem na svoje špičky, ako keby ste si chceli sadnúť k petám. A vyrolujem sa do plenku. Široký chrbát, ramena nad zápestia. Dobre, pevné celé telo. Tlačím podložku ďaleko od seba. Hlava je v predĺžení. Pánva je podsadená. Držím na 3. Dýcham 2. 1. Spustím pety do pravej strany. Ľavá ruka pôjde hore, side plank. Zoberiem boky so sebou. Aktívne sedacie svaly. Nádych. A výdych, vrátim späť plank. Pety pôjdu vľavo. A pravá ruka hore. Boky vytiahni so sebou. Nádych. Výdych, vrátim späť plank. Nádych v planku. Pes dole hlavou, výdych. Pôjdeme ešte 2-krát. Takže krčím kolena, idem na špičky a vyrolujem sa do plenku. Ramena nad zápestia. Spúšťam pety do pravej strany, ľavá ruka ide hore. Nádych, výdych, vrátim späť plank. Pety vľavo, práva ruka ide hore. Nádych, výdych, vrátim späť plank. Počkám na svoj nádych, pes dole hlavou, výdych. Posledné kolo, idem na špičky, krčím kolena, vyrolujem sa do svojho plenku. Pety vpravo, ľavá ruka ide hore. Nádych, výdych, vrátim späť plank. Pety vľavo, práva ruka ide hore. Nádych, výdych, vrátim späť plank. Nádych v plenku, pes dole hlavou, výdych, vytiahnem boky k stropu. Nádych nosom, výdych cez ústa. Krčím kolena, idem na špičky, pozriem sa na začiatok podložky a prikráčam alebo vykročím medzi svoje dlane. Upravím si chodidlá na šírku bokov, všetko pustím, vyvesím hlboký predklon, obchyť si lakte, rozhodaj trup do strán. Pokrč kolena kľudne až tak, že sa ti brucho opiera o tvoje stehná. Môžeme kmitať, pohyby dopredu, dozadu. Dobre, skúsim kostrč potiahnuť čo najviac hore.
Nechám relaxovať ramena, krk. Cítim natiahnutie zadnej strany nôh. Nádych. Dlhý chrbát. Opri si dlane na svoje predkolenia. Aktívne si do nich zatlač. Boky zatiahni dozadu. Ramena takisto ťahám dozadu. Hlava je v predĺžení chrbtice. Chcem cítiť stretch môjho chrbta. Ešte jeden nádych. Výdych, hlboký predklon. Uvoľni čelo ku kolenám, dlane do podložky. Nádych, rovný chrbát. Ešte raz zatlačím si dlaňami do predkolenia. Predložím sa. Výdych, hlboký predklon po trochu hlbšie, pokrč kolena o čosi viac. Posledný nádych, rovný chrbát. Výdych, hlboký predklon, úplne všetko pustím. S nádychom zase zguľatý chrbát rolujem do stoja. Pevné nohy spájam, dlane nad hlavou, pohľad za nimi. Výdych, dlane pred svoje srdce, zatvorím si oči. Ostanem na pár dýchov, môžem preniesť váhu na špičky, na päty. Dám si čas na to, aby sme sa spojili so svojím dýchom a so svojím telom. Pripravím sa na svoju dnešnú prax, pomaly otvorím oči, s nádychom vynášam ruky hore nad hlavu. Predĺžim sa, natiahnem celé telo, výdych, hlboký predklon, uvoľni čelo ku kolenám. Nádych, rovný chrbát. Výdych, končeky prstov do podložky. Ľavá noha pôjde veľký krok dozadu. Koleno dole. Nízky výpad. S nádychom vynášam ruky hore nad hlavu. S výdychom môžem padnúť do pozície trochu hlbšie. Keďže je prvý nízky výpad tejto lekcie, môžeme ho trochu rozhýbať. Takže kľudne si pridám také jemné pohyby dopredu, dozadu. Možno sa skúsim viac otvoriť, viac ísť do toho záklonu. Môžem si dať taký bočný stretch trúpu, ruky do strán, opäť naozaj, čo sa mi žiada v tejto pozícii. A skúsim ostať stabilne, ruky vytiahnem čo najvyššie, boky púšťam dole, aktívny, ľavý sedací sval, predná noha pevná, iba dýcham. Možno sa viac otvorím vo svojom hrudníku. Ešte jeden nádych a výdych. Spojím si dlane pred hrudníkom. Active Hall Split. Vystieram prednú nohu. Pôjde na pätu. Zaflexujem špičku. Väčšinou to robíme s rukami. Teraz skúsime balansovať. A čo najviac rovný chrbát. Pôjdem dole. Taký mierny predklon. Dobre, špičku ťahám k sebe. Pravú pätu tlačím do podložky čo najviac. Ak je predné koleno pokrčené, je to úplne OK. Predĺžujem sa vo svojej chrbtici. Dýcham. Ešte jeden nádych. A výdych. Krčím prednú nohu. Zadné koleno pôjde hore, ako vysoký výpad. Trúb vpred. A ruky pošlem pozdĺž tela dozadu. Podržím si pozíciu. Obidve nohy pevné a stabilné. Ramena si zatiahnem dozadu, krk je v predĺžení. Nádych a výdych. S ďalším nádychom vysoký výpad. Vynášam ruky hore a nad hlavu. S výdychom klesnem do pozícií. Aj tu môžeme trochu rozhýbať pohyby dopredu, dozadu. Môžem si dať ruky v bok, ak potrebujem. Môžem si zadné koleno ťuknúť do podložky. Naozaj čokoľvek. Pohrám sa s pánvou. Skúsim si pravý bok zatiahnuť dozadu a vrátiť späť, nájsť si také svoje miesto. Hej, chcem mať pánvu v rovine, takže potom si zatiahnem pravý bok dozadu. Vyťahnem ruky hore a nad hlavu. Dýcham, nádych a výdych. Pevné nohy, ešte jeden nádych. S výdychom spúšťam končeky prstov do podložky standing split. Zadná noha ide hore, nádych. S výdychom pritiahnem hlavu k pravému kolenu. Zadnú nohu ťahám čo najvyššie. Nádych. A výdych, dokročím ľava vedľa pravej. Dlhý chrbát, nádych, stretch. Výdych, hlboký predklon. Padni úplne dole. S nádychom vynášam ruky hore nad hlavu. Spájam dlane, pohľad za nimi. Výdych, poď hneď, hlboký predklon. Čelo ku kolenám úplne uvoľní. Nádych, rovný chrbát.
Výdych, končeky prstov do podložky, práva noha krok dozadu, koleno dole, nízky výpad, ruky hore nad hlavu, poď ho so mnou rozhýbať, pohyby dopredu, dozadu. Možno jemný úklon do strán. A pomalinky ostávam stabilne. Vytiahnem sa za rukami, možno otvorím hrudník o čosi viac. Nohy pevné, tentokrát pravý sedací sval aktívny. Nádych. A výdych, spájam dlane pred hrudníkom, Active Half Split, vystieram prednú nohu. Špička flex a skúsim čo najviac rovný chrbát. Spustiť sa dole, ako keby bruchom k stehnu. Stále sa predĺžujem. Balansujem na svojom pravom kolene, tlačím ľavú pätu do podložky. Ešte jeden nádych. A výdych, krčím prednú nohu, zadné koleno ide hore, trup vpred, ruky pozdĺž tela dozadu. Predĺžim sa. Pevné nohy, zadná je úplne natiahnutá, do predného chodidla si tlačím, nádych a výdych. Nádych, ruky hore nad hlavu, vysoký výpad. S výdychom upravím pozíciu. Klesnem hlbšie, rozhýbem si ho. Pohyby dopredu, dozadu. Skúste tú pánovu, hej, ten ľavý bok si zatiahnuť dozadu. Vlastne takto chcem, keď ostávam v tej pozícii stabilne, mať tie boky ako keby v jednej úrovni. Hej, môžem zadným kolenom trochu klesnúť dole nad podložku, možno ťuknem. Dobre, ostávam stabilne, vynášam ruky hore nad hlavu, predložím sa. Pevné nohy, zadná päta smeruje k stropu, nádych. A výdych. Standing split, končeky prstov púšťam do podložky. Zadná noha ide hore, nadýchnem sa. S výdychom pritiahnem hlavu k ľavému kolenu. Pravú nohu potiahni čo najvyššie. Ľavá noha môže byť pokrčená v kolene. Nádych. A výdych, dokročím prava vedľa ľavej. Dlhý chrbát, nádych. Výdych, hlboký predklon. Potiahni čelo ku kolenám, zaguľať. Nádych, idem do stoja. Spájam ruky nad hlavou, pohľad za nimi. Výdych, dlane pre svoje srdce. Opäť ostanem chvíľku, zatvorím si oči. Iba sa nadýchnem. A vydýchnem. Nádych, ruky hore. Pohľad za nimi. Výdych, hlboký predklon, úplne uvoľni. Dlhý chrbát, nádych. Výdych, dlane do podložky, odkročím pomaly, jedna, druhá noha, plank. Ramená pod zápestiami, spúšťam kolená do podložky. Pôjdeme na 5 dôb dole na pokrčené lakte. Môžete to skúšať aj bez kolien. Hej, kľudne budujeme silu vo svojom tele, takže podsadená panva, lakte ťahám popri tele. Pripravím sa a idem dole na 5, 4, 3, 2, 1. Hrudník ostáva pár centimetrov nad podložkou, vytlač späť plank, kolená hore. Ideme ešte 2 kola, poď kolená do podložky. Pripravím sa, poď dole na 5, 4, 3, 2, 1. Vytlačím späť plank, kolená hore. Ešte jedno kolo, ak máš energiu, kolená do podložky. 5, 4, 3, 2, 1. Vytlač späť plank, kolená hore. Pekne, nádych planku, pes dole hlavou, výdych, nádych nosom. Výdych ústami. Krčím kolená, boky posielam dozadu, vyrolujem sa naspäť do svojho plenku, ramena cez zápestia. S nádychom sa navážim dopredu. Výdych, nízka doska, ľahnem si pomalinky na svoje brucho. Uvoľním priehlavky do podložky. Ramená si zatiahnem dozadu. Baby cobra, iba hrudník ide hore. Dobre, predĺžujem sa, ťahám sa viac do dĺžky ako do výšky, dlane zapájam najmenej, chrbát pracuje, nohy sú aktívne a pevné. Skúsim teraz nadvihnúť nohy od podložky, ako keď robíme kobylku. Dýcham. Pohľad smeruje dole. A zoberiem aj dlane so sebou, zdvihnem ich nad podložku a skús zápestia zatiahnuť dozadu, aby ste mali pravý úhol, že zápestie a lakeť. Tak, dýcham, lopatky sú stiahnuté pri sebe, držím na 3, 2, 1. Dlane do podložky, špičky zaflexujem, s výdychom vytlačím plank, kľudne cez kolena, nádych planku, pes dole hlavou, výdych.
Nádych nosom. Výdych ústami. Krčím kolena, idem na špičky, pohľad vpred a vykročím alebo prikračam na začiatok podložky. Rovný chrbát, nádych. Výdych, hlboký predklon, úplne uvoľni. S nádychom idem do stoja. Spájam dlane nad hlavou. S výdychom hneď hlboký predklon. Nádych, dlhý chrbát. Výdych, ľavá noha, krok dozadu. Koleno dole, nízky výpad. Vynášam ruky hore nad hlavu. Nádych tu. S výdychom ruky kaktus. Boky púšťam nižšie, otvorím hrudník. Pohľad hore. Nádych, ruky hore, predĺžim sa. Otlačím sa od prednej nohy. Brucho stiahnem dnu. Pôjde ešte raz výdych, kaktus. Posledný nádych, ruky hore, predĺžim sa. Výdych, kaktus, lakte zaťahnem úplne až dole. Nádych, ruky hore. Obchytím si lakte z vonkajšej strany. Počkám na nádych. A s výdychom úklon doprava. Natiahnem ľavú stranu trupu. Iba dýcham. Vrátim na stred. Rozpletám ruky, spojím dlane pred svojim hrudníkom. Active Half Split, vystieram prednú nohu. Špička flex. A trupom idem dole. Stále dlhý a rovný chrbát. Krčím prednú nohu. Zadné koleno ide hore. Trup vpred. Ruky vzad. Jeden nádych. A výdych. Nádych, vysoký výpad. Vynášam ruky hore nad hlavu. Výdych, double bend. Koleno spúšťam nad podložku. Podsadená panva. Pevné nohy. Držím na 3. Držím na 2. Držím na 1. Tu sa iba nadýchnem. A s výdychom boky ostávajú a iba ľavú petu zatiahnem dozadu. Pekne streč celej nohy od ľavého bedra. Nádych. A výdych. Spojím dlane pred hrudníkom. Trupom sa navážim dopredu. Bojovník 3. Zadná noha ide hore. Stojnú nohu si nechaj pokrčenú. Predĺž sa. S rukami môžeš robiť čokoľvek, čo potrebuješ. Ešte jeden nádych. Výdych, standing split. Končeky prstov do podložky. Zadná noha ide čo najvyššie. Výdych. Dokročím ľava vedľa pravej. Dlhý chrbát, nádych. Výdych, hlboký predklon. Nádych, rolujem sa do stoja. Spájam dlane nad hlavou. Výdych, dlane pred srdce. To isté. Druhá strana, nádych. Veľkým oblúkom ruky hore. Hlboký predklon, výdych, uvoľni. Nádych, rovný chrbát. Výdych, pravá noha, krok dozadu. Koleno dole. Nízky výpad. Ruky hore nad hlavu. Nádych v nízkom výpade. Výdych, ruky kaktus. Boky púšťam nižšie. Prejdem do záklonu, otvorím hrudník. Ešte 2 nádych, ruky hore. Odtlačím sa od prednej nohy, predĺžim. Výdych, kaktus. Posledný nádych, ruky hore. Výdych, kaktus. Nádych, ruky hore. Obchytím si lakte, skúsi vymeniť to obchytenie, ak si pamätáš. A s výdychom úklon do ľavej strany. Natiahnem pravú stranu trupu. Pošlem tam svoj nádych. Vrátim na stred, rozpletám ruky, spojím si ich pred hrudníkom. Active Half Split, vystieram prednú nohu. Špička flex, hrudník ide dole. Ale zároveň ho ťahám hore a dopredu. Krčím prednú nohu, zadné koleno ide hore, trup vpred, ruky vzad, podrž jeden nádych. A výdych. Nádych, vysoký výpad. Ruky hore, ustalím sa v pozícii výdych, double bend. Koleno nad podložku. Držím na 3. Držím na 2. Podsadená panva. Držím na 1 nádych. S výdychom iba petu zatiahnem dozadu. Boky sú stále pevné a ťažké. Pekne streč od ľavého bedra, nádych. A výdych, dlane pred hrudník, trup vpred. Bojovník 3. Zadná noha ide hore. Pokrč stojnú nohu. Predĺž sa. Skús tú pravú nohu vytiahnuť čo najvyššie, špičku flexuj. Standing split, končeky prstov do podložky, s výdychom čelo ku kolenu, zadná noha ide čo najvyššie, nádych a výdych, dokročím práva vedľa ľavej. Dlhý chrbát, nádych, výdych, hlboký predklon,
Nádych, idem do stoja. Spájam dlane nad hlavou. Výdych. Dlane pred hrudník. Daj si čas, ak potrebuješ. Iba pár dýchov. A pokračujeme. Nádych. Ruky hore nad hlavu. Výdych. Hlboký predklon. Uvoľni. Nádych. Rovný chrbát. Výdych. Plank. Odkročím. Jedna, druhá noha. Kolená do podložky, pripravím sa na 5 dôb dole akýmkoľvek spôsobom. Poď na 5, 4, 3, 2, 1. Vrátim späť plank, kolená hore. Ešte dvakrát, poď. 5, 4, 3, 2, 1. Vytlač späť plank. Sila v rukách. Poď ešte raz. Kolená do podložky. 5, 4, 3, 2, 1. Vytlač späť plank. Nádych planku. Pes dole hlavou. Výdych. Krčím kolená a vyrolujem sa do svojho planku. Široký chrbát. Ramená nad zápestia. Navážim sa dopredu. Nízka doska. Ľahnem si na svoje brucho. Uvoľním prihlavky do podložky. Iba hrudník ide hore. Nízka kobra. Predĺžim sa. Pohľad dole. Aktívne pevné nohy. A skúsim teraz zobrať nohy hore. A nadvihnem aj dlane nad podložku. Zatiahnem si zápestia dozadu. Držím 3, 2, 1. Dlane do podložky, špičky flex. S výdychom vytlač plank. Pes dole hlavou. Nádych nosom. Výdych ústami. Ešte jeden nádych nosom. Výdych ústami. Nádych, pravá noha pôjde hore. Pevné ruky. S výdychom vykročím z vonkajšej strany pravej dlane. Obľúbená jašterička. Ruky pošlom vpred na končeky prstov. Pozerám sa dopredu. Predložím sa, ramená ťahám dozadu. A pridám jemné pohyby. Nohami dopredu, dozadu. Môžeme aj pokružiť panvou, bokmi. Iba chcem prebudiť nohy. Uvoľniť boky. Zastavím sa. Dlhá pyramída. Vystieram prednú nohu. Skús nechať končeky prstov natiahnuté čo najviac dopredu. Pravú špičku flexujem, boky ťahám dozadu. Hlava je dole, dýcham. Stretch obidvoch nôh. Ak je predná noha pokrčená, je to úplne v poriadku. Krčím prednú nohu, pohľad vpred, dokročím do active squat, ľavá noha, veľký krok z vonkajšej strany ľavej dlane, boky posielam dole, kolená sú pokrčené, zoberiem si svoje dlane z vnútornej strany, točím sa takto svojich kolien a jemne rozhýbem do strán, poprenášam váhu na pravé, na ľavé chodidlo, kolená sú otvorené, kľudne si ich otvor, odtlač ešte o čosi viac. Môžeš ísť aj do väčšieho predklonu, ak ti je to pohodlnejšie. Dobre, zastavím sa, ruky vpred, dáme si masakrálnych 5 kmitov, takže pôjdeme iba dole bokmi a späť 5, 4, 3, poď hlbšie, 2, 1, ostávam active squat, veľký nádych, výdych, vystieram nohy, spájam dlane pred hrudníkom, nádych, ruky hore, stretch, možno záklon, boky dopredu, pánva dozadu, dopredu, výdych, vrátim späť, tvoj squat. Poď rovný chrbát, naváž sa dopredu, boky ťahám dozadu, chodidlá sú úplne pevné, tlačím do nich, spustím dlane do podložky a pôjde iba ľavá noha dozadu, veľký krok. Dlane si upravím pod ramená, easy twist, práva ruka ide hore. Možno zoberieš aj chodidlá so sebou na vonkajšiu hranu, sa navážiš na päty a skús poriadne zatlačiť do tej hrany chodidlovej. Vytiahnuť boky hore, ešte jeden nádych a výdych, spúšťam pravú dlaň do podložky a preručkujem do stredu podložky, hlboký predklon na široko, špičky sa vytočia dopredu, alebo ich jemne zavriem a vyvesím, obchytím si lakte, všetko pustím, opäť jemné pohyby do strán. Alebo kmitanie.
chrbtica uvoľnená, kostrč ťahám hore. Môžem si aj pokričiť kolena, hej, je to úplne v poriadku. Tak, vytvoriť si priestor. Načerpať dých. A s ďalším nádychom rovný chrbát, končeky prstov idú do podložky pred moju tvár. Predĺžim sa. Ramena ťahám dozadu, kostrč hore. Pomaly začnem krčiť ľavú nohu, ako keď robíme skandasana, alebo taký bočný výpad. Špička ľavej nohy sa vytočí mierne von. Práva špička ostáva nasmerovaná dopredu a preručkujem rukami trochu k ľavej nohe. Dobre, ľavé koleno je otvorené. Taký mierny drep chodidla sú v podložke. A skúsim zdvihnúť ruky, otvoriť ich do strán ako svoje krídla. Držím to pekne nohami. Pevný kór, nechcem sa prehýbať v drieku, takže zatiahnem si kostrčnú, spevním svaly na bruchu, ruky ťahám čo najvyššie, lopatky k sebe. Nádych. A výdych, pomalinky mením strany, krčím práve koleno. Práva špička ide mierne doprava, ľavá špička do stredu, práve koleno je otvorené, ruky sú stále hore vo vzduchu. Vytiahni ich ešte o čosi vyššie. Nádych, výdych, uvoľni, končeky prstov do podložky. Preručkujem naspäť k právej nohe, vrátim sa do jašterici, dlane pod ramená, plank. Super, nádych v planku a aj výdych v planku. Kolena do podložky. Jeden jediný push-up môžeš vynechať. Nádych, hrudník, brada dole, výdych, vytlač. Boky postielam dozadu, predlaktie opriem na podložku, pohľad vpred. S nádychom sa rolujem do svojho záklonu. Nízka kobra alebo pes hore hlavou. Pes dole hlavou. Výdych. Wow. Super. Ešte druhá strana, máme to za sebou. Kľudne si prekračuj. Poprekračuj, ak potrebuješ. Vieš, čo ťa čaká. Poď, nádych, ľavá noha hore, predĺžim sa. Výdych, veľký krok z vonkajšej strany ľavej dlane. Ruky vpred, na končeky prstov čo najďalej, predĺžim sa, ramená dozadu, rozhýbem boky a pánvu. Môžem ísť dopredu, dozadu, môžem si pokrúžiť, môžem zadné koleno dať do podložky. Ak nemám energiu, predýcham si tu. A pripravím sa na dlhú pyramídu, vystieram prednú nohu, ruky pošlem čo najďalej, natiahnem chrbát, ľavá špička flex. Precítim streč obidvoch nôh. Ešte jeden nádych. A výdych. Krčím prednú nohu, pohľad vpred. Dokročím active squat. Boky dole, dlane na svoje stehna. Poprenášam váhu na jedno, na druhé chodidlo. Kľudne si otvorím tie kolená o čosi viac. Dobre, pomaly nájdem svoj squat, ruky vpred. Sadám si pánva podsadená 5 krát, poď dole a späť 5. 4, pomaly a jemne. 3, tlačím do chodidel. 2, posledný, ostávam vo svojom skvote, veľký nádych. Výdych, vystieram nohy, spájam dlane pred hrudníkom. Nádych, ruky hore, streč, možno pridám záklon. Boky pánva dopredu, hrudník dozadu. Výdych, vrátim do svojho skvotu, skúsim sadnúť hlbšie. Rovný chrbát, navážim sa dopredu, boky ťahám dozadu, spúšťam dlane do podložky, práva noha, veľký krok dozadu, dlane si upravím pod ramená. Ľavá ruka hore, easy twist, ostávaš tu, alebo zoberieš chodidlá so sebou na vonkajšiu hranu. Vytiahni boky čo najvyššie, práva ruka je úplne pevná. Ešte jeden nádych. Výdych, uvoľním. Ľavá dlaň do podložky, vrátim na stred. Preručkujem do stredu. Hlboký predklon, široko. Špičky dopredu. Úplne uvoľni. Vyvesím. Rozkmitám sa do strán alebo dopredu, dozadu. Nádych, rovný chrbát, končeky prstov do podložky, predĺžim sa. A idem, vytočím pravú špičku mierne doprava, krčím koleno. Skandasana, taká aktívnejšia. Ruky idú so mnou pred moju tvár. A pošlem ich hore. Rozpážim ako svoje krídla. Práve koleno otvor, nepadá ti dovnútra. Ruky ťahám čo najvyššie. Podsadená pánva a aktívny stred tela.
Ešte jeden nádych. A výdych. Ideme meniť. Ideme na ľavé chodidlo. Krčím ľavé koleno. Špička mierne von. Pravá špička do stredu. Dlhý rovný chrbát. Držím to otvorené pravé koleno. Nádych. A výdych uvoľni. Dlane do podložky. Preručkujem na začiatok k ľavej nohe. A idem do plenku. Pevné celé telo. Kolená do podložky. Jeden jediný push-up. Nádych, hrudník, brada k podložke. Výdych, vytlač. Boky vzad, pohľad vpred. Tvoja vinyasa. Pes hore hlavou, nádych. Pes dole hlavou. Výdych. Nádych nosom. Výdych ústami. Ešte jeden nádych nosom. Výdych ústami. Nádych, pravá noha pôjde hore. S výdychom pomaly vykročím medzi svoje dlane. Idem na končeky prstov, bežecký výpad. Pripravím sa na vysoký výpad. Ruky hore a nad hlavu nádych. Výdych, klesám do pozície hlbšie. Ustálím svoj dých, cítim stabilitu, pevné telo. Spojím dlane pred hrudníkom, bojovník 3, trup vpred, ľavá noha ide dozadu. Dám ti čas, strana noha je pokrčená. Pokrčím zadnú nohu, čiže ľavú, a ľavým kolenom si skúsim ťuknúť do pravého lítka, alebo to ťahám až k členku. Vrátim späť bojovník. Super. Poď ešte koleno, pravé lítko, alebo členok. Hej, drepujem na jednej nohe, vrátim späť bojovník. Poď posledný. Koleno, ťuk. Lítko alebo členok, vrátim späť bojovník. Ruky pošlem pozdĺž tela dozadu. Nádych. Výdych, krčím stojenú nohu o čosi viac. Starám si do svojej stoličky. Ľava vedľa pravej, boky dole. Pokrčené kolena, ruky vynášam hore a nad hlavu. 3 nádychy. Prvý. Váha v pätách, kolena ťahám dozadu. Druhý. Poď ešte jeden nádych. A výdych. Idem do stoja. Práve koleno si pritiahnem k sebe. Napriamím sa, narovnám sa, ľavá noha je pevná, skúsi ho pritiahnuť čo najviac. Dobre, uvoľním ruky vedľa svojho tela a práve chodidlo si zasuniem. Z vnútornej strany ľavého stehna, pozícia stromu. Mne sa asi nebude, lebo sa mi šmýka na legínach. Takže takto by to malo vyzerať. Hej. Dobre, dlane pred hrudníkom. Ak to nejde, že sa ti šmýka tiež, alebo nevieš nájsť stabilitu, špička pravej nohy ostáva buď dole, alebo stačí len lítko. Ak cítim, že mám rovnováhu, vynášam ruky hore a nad hlavu. Tak, iba tvoj dých. Sme pevní, sme sústredení. Ešte jeden nádych. A výdych, dlane pred hrudník. Práve koleno si zoberiem pred seba. Veľký krok dozadu. Vysoký výpad. Nádych, ruky hore. Výdych, dlane do podložky. Plank. Kolena do podložky. Tvoja vinyasa. Jeden push-up. Boky vzad, pohľad vpred. S nádychom kobra alebo pes hore hlavou. Pes dole hlavou. Výdych. Nádych nosom. Výdych ústami. Nádych, ľavá noha ide hore. Výdych, veľký krok medzi dlane. Bežecký výpad, idem na končeky prstov. A s nádychom vynášam ruky hore nad hlavu. Vysoký výpad. Výdych, klesám do pozície hlbšie. Ešte jeden nádych. A výdych, spojím dlane. Pred hrudníkom, trup vpred. Bojovník 3. Zadná noha ide hore. Dlhý rovný chrbát, krčím pravú nohu a ťuknem si kolenom pravým do ľavého lítka. 1. Vrátim späť bojovník. 2. Poď posledný. 3. Ruky vzad, bojovník 3. Nádych. A výdych, krčím stojenú nohu, dokročím práva vedľa ľavej. Sadám si do stoličky, boky dole, kolena pokrčené. Nádych a výdych. Ešte nádych a výdych. Možno klesnem hlbšie. Posledný nádych
A výdych. Idem do stoja. Ľavé koleno pred seba. Podrž. Práva noha pevná. Chrbát je vystretý. Strom. Ľavý členok si zatlačím do svojho pravého vnútorného stehna. Spojím dlane pred hrudníkom. Alebo vynášam ruky hore nad hlavu. Musím si tlačiť chodidlom do stehna, stehnom do chodidla, hej, je tam taký protitlak. Ešte jeden nádych. A výdych, koleno pred seba, dlane pred hrudník. Veľký krok dozadu, vysoký výpad. Nádych, ruky hore, predložím sa. Výdych, dlane do podložky. Plank, tvoja posledná vinyasa, kolena do podložky. S nádychom jeden push-up. Boky vzad, pes hore hlavou, pes dole hlavou, nádych nosom, výdych ústami, ešte jeden nádych nosom, výdych ústami, uvoľním kolena do podložky, sadnem si na svoje pety, zatvorím si oči, uvoľním ruky, ramená. Vrátim sa späť k svojmu dychu. A pomaly si môžeme ľahnúť na chrbát. Zoberiem si kolena k hrudníku. Uvoľním. Pomasírujem. Otvorím ruky do strán, písmeno T a spúšťam kolena do pravej strany. Ramená ostávajú v podložke. Zatvorím si oči a doprajem si relax. Vrátim kolena na stred a spustím ich vľavo. Kľudne podlož dekou, ak potrebuješ. Uvoľni ramená, boky, uvoľni tvár. Dobre, vrátim na stred. Happy baby. Zahaknem si ukazovákom prostredníkom palce na nohách a otvorím kolená do strán. Môžem ostať stabilne, alebo sa môžem pohojdať. Môžem povystierať nohy do jednej, do druhej strany. Ľava vľavo, práva vpravo. Dobre, uvoľním chodidlá do podložky vystreté alebo pokrčené. Doprajte si svoju šavasánu. Čas na relax. Uvoľnené celé telo. Uvoľnené celé nohy aj ruky. Pusti ťahu v ramenách. Uvoľni sánku, stisk zubov. Uvoľni jazyk v ústach. Uvoľni oblasť očí a spánkov. Uvoľni priestor medzi obočím. Vnímaj svoj dých. Skús tak vedome vnímať každý svoj nádych aj výdych. Vnímaj, ako sa cítiš po svojej jogovej praxi. Kľudne sa na seba aj usmej. Poďakuj si svojmu telu, že môžeš. Šavasána. Čas len a len pre teba. Kľudne ostaň ležať, ja sa s tebou len rozlúčim. Až namaste.
Ďakujem vám, že ste strávili so mnou túto hodinu.